Ahoj, ahoj, hello, hello. Učíme sa hravou formou. 1 je 1, 2 je 2. Akú farbu jazvec má? Biely pásik na čiernej hlave vyzerá v skutku dokonale. 3 je 3, 4 je 4. Dážďovkami sa rád krmi. Je čarpavý, ale rýchly. Utečie, keď sa priblížiš. 5 je 5, 6 je 6. Les v noci pozná naspamäť. 7 je 7, 8 je 8. Brlohu má kopu chodieb. 9 je 9, 10 je 10. Vieš čísla so mnou zopakovať? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfect! Čau, čau, bye, bye. Chceš vidieť jazveca? Do lesa utekaj.